Počkaj. Nestreľaj ešte. Ja ho budem filmovať. Chce streľať? Počkaj, otočím sa tam a že vidím, že ak bude znakovať, hej? Rudo. Loví. Po chrbáte kus dolu, aj cez nech. Na fleku. Fuj, ale mi bude pískať celý Silvester. Rudoslav. Rana pre Božko. Leží? Počkaj. Bo ja cez kameru som. Nie. Iba keď sa postavil. Nechaj zhasnúť. Maj nabité. Nie, keď sa postaví, Rudo. Máš času, on zhasne. Dal hlavu dolu, hej? Navežni si ďalekohľad. No. Počkaj. Kde si lovec? Iná poľovačka je v Rakúsku, ha? Iná? Na Slovensku. Flintu daj več, čo? Krajšia. Dobre. Na Slovensku. To je zažitek jak patron, to je snehu. No, to máš Silvester 31. roku pána 2005, Rudo, tak. Ďakujem Pánu Bohu. No, kúkni si tam na ňo, hej. Hej. Prečo, však tu Páľo mi zostane na furt. Nie zoomu, pomaly do toho disku. A teraz to musím zrobiť, lebo tak jak nechcem pomočiť. Vyhnúť ho ty. Počkaj, tu ho zúbiť. Počkaj, Páľo. Nechcem ho zamočiť. Opla. A. Šup, nepreboril som sa. Dobre, kúkaj sám. Dobre. Roku pána 2005, Silvester. Joj, chlapčík môj. Pekný. Čo? Hej! Sa neboj nič. Fotku mi zrobiť? Kde mám fotku? Pozor, Štefan. Držím, ja. Počkej, polož. No, počkej sa. Ja držím, dobre. Ty sa ju chyť poriadne. Počkej, pomalu. Máš? Mne to dobre, ty si povedz, ako mi je dobre. Ne? Mne to dobre nesie. Tady rozumíš? Ty to vidíš, a ty táto neznají. Ty si chyť tu dobre. No, dujú hore. Pozor. No. Lavinky normálne letia. Strelec. Broď sa, broď.